Teda som sa rozhodol radikálne zničiť rušiteľa pokoja. Tiško som vošiel do operačnej sály, tmavej a opustenej, a priniesol som si ampulky s chloretylom, ktoré sa vždy nachádzali na stole, kde sa narkotizovalo. Potom som sa vrátil do izby a lahol som si na podlahu pred kachličky s trhlinami na postriežku. Toho som musel čakať, kým znovu zaznelo crlíkanie. V tej chvíli som šustol pod umývadlo prúd umamujúceho plynu. Bleskorýchlo som vyskočil a zapálil svetlo. Mŕtvý tučný cvrček ležal na dláške. Vzal som skumavku, ktorá stala pri umývadle, a vložil som do nej svoju polovnickú trofej.